Chudoba nie je zločin. V duchu hesla tejto verejnej zbierky, aby mohli seniori dôstojne existovať, sa niecelkom dôstojne vyobliekali Adela so Saifom, čiže do väzenského. Ozaj, ako oni vidia svoju starobu? Budú ešte vysielať, po prípade existovať v médiách, alebo čo? A možno, že budeme mať nejaký priestor, lebo starí ľudia nejak nemajú priestor v médiách. Ja si myslím, že keď sa to sviežo zostriha, tak by sa mohli viacej dávať do médií. Určite to budeme nahrávať dopredu, to je jasné. A neviem, ako sa tam ale... Ja budem musieť o tretej vstať. To už budeš hore, pomôčne. Že kým sa tam do poriadku tú procedúru. Ale napríklad teraz žarty bokom, ak okay. Nejaké boli vôbec, že keď bol našim hosťom pán Matocha, 90-ročný vodák, ktorý bol v 48. na olympiáde v Londýne, tak to bolo jedno z pozitívne najdiskutovanejších vysielaní na v rannej show Fan Rádia, pretože hovoril nesmierne pekne, zaujímavo, išla z toho tá skúsenosť, tá energia, tie zážitky, ktoré nemôžete sprostredkovať nikomu, keď máte 30 ani keď máte 40. A mali by sme si hodnotu týchto ľudí viacej všímať asi. Všímame si a teraz taká intimná otázka, už ste si našli svoj prvý šedivý vlas? Ja tým, že som blond, tak ja vlastne ja neviem, že či ja som to nejak rozoznala. No ja asi tiež sklamujem všetkých vás. Sa pekne vyhovárate. Nepočúvať, fakt? Nenašla, kúkni sa. Mohla nájsť to, kúkni sa. Nemám, ale môj brat má, ale on má tmavšie vlasy, to je asi otázka farba. Ty čo tiež nemáš? Nemáš, ale má ťažšiu prácu, tvoj brat. Nemá, no to je pravda. Počkaj, môžem len tak rýchly špejn. Ale tebe sa už kúty robia. Ale kok, ale... Pardon. Počkaj, môžem aj tebe taký špejn. Nerobia sa. Tak tebe takéto čelo. Ale ja mám vždy také čelo. Hej.